Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Pondelková lekcia pokory Počas nediel sme si zvykli na pravidelné ZT nôžky mediálnej nenávisti. Našťastie už ich ubúda. Nenávist vychádza z kurzu a kto to nepochopil, už sa ňou neuživí. Príkladom opaku doterajšieho trendu je text na sociálnej sieti, ktorého autorkou je moderátorka Anka Žitná Lučajová, ktorú vyhodili z práce za uverejnený rozhovor s americkým ekonómom profesorom Jeffrey Sachsom. Vyhodili ju z nenávisti, lebo myšlienky profesora sú na Slovensku z pohľadu mainstreamu a ideológov vojnového štvania nevhodné. Aké je to tam vonku, opýtala sa ma priateľka, ktorú som po nekonečne dlhých týždňoch konečne zmela ísť navštíviť na oddelenie aero. Ako by zázrakom sa vrátila doslova z druhého sveta a cena, ktorú za návrat na náš svet zaplatila, ju stála nohu, ktorú jej museli amputovať. Píše autorka statusu. Aké je to tam v našom svete? Držali sme sa za ruky, spoza rúška a čiapky videla len moje oči, delili nás gumené rukavice. Lebo každý bacil a vírus, ktorý by som priniesla, by ju mohol stáť život. Ona sa ma opýtala, aké je to tam vonku, v našom svete. Jej svet má už dlhé týždne len štyri steny, nekonečné množstvo monitorov, hadičiek, germicídnych žiaričov a uzavretého okruhu cirkulácie vzduchu. Bez sociálnych sietí, bez mobilu. Vysvetľuje Anka Žitná Lučajová. Má význam zaoberať sa tým, akí sú niektorí ľudia hnusní. Premýšľala som, či má zmysel kaziť jej deň správami o tom, akí sú ľudia na seba hnusní, ako sa kvôli politike hádajú kamaráti a rodiny, ako človeku prepne a ide zastreliť politika, ktorého nenávidí, ako otec roka naloží do luxusného auta decko v kukle a atrapou zbrane ho nechá mieriť na dom zvoleného prezidenta. Či ako senilný a nemohúci starec dá povolenie na použitie zbraní, ktoré môžu rozpútať svetovú jadrovú vojnu a ako sme s profesorom Sachsom cez WhatsApp dnes riešili, do akej miery môže konflikt eskalovať. Ako si mi to v danom kontexte z voči reálnemu ľudskému utrpeniu nedávalo zmysel. Je naozaj nad čím hodnotovým premýšľať. Vieš, čo je super? Že konečne nájdem využitie pre celé vrece ponožiek bez druhého páru a na pedikúre mi dajú 50-percentnú zľavu. Smejem sa ešte teraz a v duchu si hovorím, že pán Boh vedel, prečo ju zatiaľ na druhom svete nechcel. Prajem vám pokojný víkend a slnko v duši. Ja budem mať nad čím premýšľať. Dostala som lekciu z pokory a chvíľu mi potrvá, kým si ju v sebe spracujem. Končí svoj netradičný status Anka Žitná Lučajová.